Ahoj, ja som tvoj strieda Kubernate a som jediný, ktorý vie tvoje pohlavie. Ahoj, ja som tvoja mamička a myslím si, že budeš dievčatko. Ahoj, ja som tvoj ocko a myslím si, že budeš... Ahoj, ja som tvoja babička, ja si myslím, že to bude devčatko. Ahoj, ja som tvoja babička, ja si myslím, že budeš dievčatko. Ahoj, ja som tvoj ujo a myslím si, že to bude chlapček. Ahoj, ja som teta a myslím si, že to bude dievčatko. Ahoj, ja som teta a ja si думаю, že to bude dzivka. Ja si думаю, že to bude chlapec. Ahoj, my sebe tu máme, že to bude... Nie girl boy. Tak ja som striko Enrika a jeho manželka, tak si myslíme, že bude mať chlapčeka. Boh vás žehnaj. Sohella, no, Sohella Enrico Schela Romnia, Sokamis. Me penav čaj. Kandi Sohella Leandro. Čo to robia? Čakáme, až sa znova ozve. Čo tu čajori? Ja som Enrikova teta a myslím si, že bude chlapček. Že bude devčatko. 4, 3, 2, 1.